Obilie sa v súčasnom období platí zlatom. Aj preto v 6. päťročnici ostáva naďalej strategickou úlohou nášho poľnohospodárstva postupne dosiahnuť sebestačnosť vo výrobe zrnín a zvyšovať našu celkovú sebestačnosť v spotrebe potravín vôbec. Je to veľmi náročná úloha. Náročnejšia o to, že aj u nás stúpa počet obyvateľov. V roku 2000 nás má byť o 2,5 milióna viac. Okrem toho s neustálým rastom našej životnej úrovne rastú aj nároky každého z nás na množstvo i kvalitu. Naopak, pôdny fond sa nerozširuje, ale klesá. V minulej päťročnici sa celková výmera poľnohospodárskej pôdy znížila o 70 tisíc hektárov. Preto rast celkovej produkcie je u nás možný iba ďalším zvyšovaním intenzifikácie poľnohospodárskej výroby. A chemizácia poľnohospodárstva, jej ďalší rozvoj, je kľúčovým problémom, veď vplyvu priemyselných hnojív sa pripisuje najmenej 50% prírastok úrod. Preto do roku 1980 vzrastie spotreba priemyselných hnojív najmenej na 268 kg čistých živín na 1 hektár poľnohospodárskej pôdy. Nielenže je dôležité sa zaoberať stratami na priemyselných hnojivách, ale tieto straty musíme v čo najväčšej miere aj obmedziť. Najmä keď si uvedomíme, že rok čo rok sa u nás dostáva do obehu 6 miliónov tón priemyselných hnojív. Nuž a 10% straty, ktoré považujeme skôr za skromný odhad, nám potom predstavujú veľké finančné škody, veľké množstvo zbytočnej ľudskej práce, tisíce tón obilia a iných plodín, ktoré sa mohli urodiť a neurodili sa. Pri nesprávnom uskladňovaní na hnojivo pôsobia rôzne poveternostné vplyvy, ako sú vietor, relatívna vlhkosť vzduchu, teplota a podobne. V dôsledku toho sa zvyšuje spekavosť a klesá sypkosť hnojiva. To tiež sú príčiny strát, po ktorých pátrame. Naša moderná poľnohospodárska veľkovýroba hľadá cesty, ako obmedziť straty, ktoré spôsobuje neodborné skladovanie a využívanie priemyselných hnojív. Jedným z riešení je zlepšenie a predovšetkým zjednodušenie ich toku. A práve tu pripadá rozhodujúca úloha agrochemickým podnikom. Ich zriadenie je prejavom kooperačných vzťahov v poľnohospodárstve. Zakladajú ich jednotné roľnícke družstvá a štátne majetky ako spoločné poľnohospodárske podniky pre špecializované služby v rastlinnej výrobe. V oblasti výživy rastlín plnia funkciu nákupu, príjmu, uskladňovania a bezstratovej, doslova vedecky zdôvodnenej aplikácie hnojí. V agrochemických podnikoch sa postupne sústreďuje pozemná i letecká aplikačná technika a ich podiel na veľkovýrobnej aplikácii hnojív sa rýchle zvyšuje. Dôležitá je stredová poloha agrochemického podniku v makrorajóne a blízkosť železničnej trate. Na Slovensku je v súčasnom období 28 agrochemických podnikov, z nich 24 má celookresnú pôsobnosť. Výstavba týchto podnikov je značne nákladná a preto sa musí rozložiť na dlhšie časové obdobie. Doteraz máme jeden komplexne vybudovaný agrochemický podnik v Zohore –